každý v Bratislave hovorí, že Peter Pellegrini predal slovenské štátne zdravotníctvo Agelu a ja si to úprimne myslím tiež. A nie je asi náhoda, že myslím, že Chrenek sa volá, majiteľ skupiny Agel, minulý rok bol zázračne prvý najbohatší Slovák. Neviem, či nie aj tento rok. A Dúfam, tento že rok, to zle pozeral. Áno, ale minulý rok skočil z 800 miliónov na 2 miliardy. Takže v tom roku pani Dolinková okliešťovala všetky štátne nemocnice, čo sa týka úkonov. Niektorým aj rušila zmluvu, ale v firme Agel podľa Forbesu, podľa časopisu Forbes schválili, myslím, že 11 nových ambulancií každý jeden boží deň pracovný. To znamená, že tam bolo, stovky nových ambulancií a to asi nebola náhoda. Dnes pán minister Migal povedal v Rádiu Express u Braňa Závodského, že navýšenie rozpočtu pre kardiocentra štátne na budúci rok je v jednotkách percent, ale Agel kardiocentrum má navýšenie o 65%. Tak to tiež asi nie je náhoda. Hej? Takže môj osobný názor je, že on to zdravotníctvo reálne predal tomu Chrenekovi a Agelu a ten generuje obrovské zisky.